Ako vnímaš, ja keď som prišiel do môjho prvého mužstva v NHL, tak Billy Holder, ale teraz ti takú situáciu, akože, vieš, tak chcem sa trochu pochváliť. Mal som kolegu v obrane, Bill Holder, a on bol najstarší v mužstve. Ja som bol ten najmladší, on bol ten najstarší a ja som tak sa chcel s ním ako kamarátiť, aby teda som sa tak nejako do toho mužstva dostal. Ale on prvé za mňa prišiel a mi povedal, že počúvaj ma, len aby sme mali v tomto jasno, ja viem, čo ty si o mne myslíš. Ty si o mne myslíš, že už som starý a už by som tu nemal byť a že ti iba zbytočne berem čas na lade, ale ja to o tebe viem, že si to tak myslíš. A ja hovorím, Billy, ale v žiadnom prípade ja si to nemyslím, však ja sa od teba predsa chcem veľa naučiť. A mal pravdu. Ja som mal 36 rokov a ja som presne takto išiel za nejakým mladým obrancom, čo hrával som. Neviem, či to nebol aj mladý Ďaloga. No už teraz nie je mladý, ale vtedy bol. A mu hovorím, počúvaj, viem, čo ty si hovoríš. A tiež sa mi išiel prísahať, že červený, to tak není. Červený už bol potom. No, ale by som sa ho teraz opýtal, že ako to bolo. Ale ty, keď máš staršieho kolegu brankárskeho, tak ty naozaj máš 21 rokov, takže všetci tvoji kolegovia brankársky musia byť starší. Mm-hmm. A ako to ty vnímaš? No, ja to tak vnímam, ako si vravil, že ja by som tam mal byť, nie ty. Ale zase to tak nefunguje, no. Niekedy. Tam tá rivalita musí byť dosť výrazná. Nie je to ako u hudobníkov, čo? Nie, nie. A nemajú to oni tak, že napríklad, že dneska si jednotka ty a ten druhý, že fú. Jak sa najem. A ten, čo je trojka, ten, že fú, na tribúne s hotdogom, dobré. Že to je super, nie? Či nevydýchneš si tak, že keď si není jednotka? Alebo chceš byť tá jednotka? No neviem, ja som ešte jednotka nebol, čo hrá mužský hokej, takže... A v ženskom?